záverečnom podujatí projektu Epic Residencies a náš aktuálny panel prinesie úryvky z textov, na ktorých pracovali rezidenti počas pobytu v Norsku a zároveň naša autorka, ktorá je súčasťou projektu počas mobility na festivale v Norsku. Moje meno je Juliana Sokolová a som jednou z koordinátorok projektu Literárne rezidencie Košice a mám radosť privítať Kristínu Janáčkovú, slovenskú autorku. Vítaj, Kristína. Michala Tala, básnika a aktuálne ex-básnika a v súčasnosti prozaika. Vítaj, Michal. A potom mám radosť privítať medzi nami Evu Luku, poetku a prekladateľku a autorku kníh pre deti. Vítaj, Eva. Kristína, ak by som mohla začať tebou a mohla by som ťa poprosiť, aby si predstavila, na čom si pracovala na rezidencii alebo ako prebiehala a prečítať nám potom úryvok z tvorby. Tak dobrý večer. Ja som bola na rezidencii v norskom Stavangeri v lete minulý rok. A pracovala som, hlásila som sa tam vlastne, že budem pracovať na básniach, ktoré dnes aj prečítam a trochu som podvádzala tie básne s písaním eseje, ktorú som ale nedokončila, ktoré dnes neprečítam. A vlastne tie básne, keď poviem, že o čom sú, tak prezradím veľa aj o sebe, pretože sa týkajú témy schizofrénie, čo vlastne je choroba, s ktorou žijem. A snažila som sa tam nejako kriticky, teda v jednej časti kriticky reagovať na taký mediálny a spoločenský diskurs, ktorý okolo tejto choroby vládne a nejak si privlastniť tú skúsenosť späť. A v takej druhej časti tých básní som sa snažila nejako spracovať tú vlastnú skúsenosť s mojou psychotickou epizódou. Takže to bol vlastne program mojej rezidencie. Ďakujem. A bola by si taká dobrá prečítať úryvok z textov, na ktorých si pracovala? Takže ja tu mám práve tú takú konceptuálnu časť a vlastne každá báseň nesie názov jedného symptómu schizofrénie alebo psychózy. A iba krátko vysvetlím, aby ste vedeli, o čo sa jedná. Takže prvá báseň sa volá Rozvoľnené asociácie a to je vlastne taký podľa psychiatrických disciplín vlastne symptóm, keď ľudia nejak nezmyselne spájajú vety, čiže napríklad nehovoria podľa nejakého syntaktického významu, ale napríklad podľa zvukového významu slov. A vlastne aj dodnes je to okolo toho hrozne malo výskumu, že či to pre tých ľudí, ktorí takto hovoria, to, čo hovoria, dáva zmysel, alebo to je naozaj nejaký nezmyselný blabot. Podľa mňa skôr to prvé. Takže a vlastne táto báseň vychádza z takého krátkeho úryvku, ktorý tak novinovej správy z takého malého lokálneho českého denníka a teda prečítam najprv tú a potom báseň. Takže tá správa je: Muž ženu začal podľa žalobcu týrať niekedy v roku 2009, keď mala 45 rokov. V tom čase trpela paranoidnou schizofréniou a bola na invalidnom dôchodku. Podľa obžaloby ju zatváral v byte, zobral jej doklady, jej dôchodok a fyzicky ju týral. Násilie malo mnoho podôb, od kopania, mlátenia a znásilňovania až po polievanie hlavy vriacou vodou, ľadové sprchy alebo nútenie k požívaniu jeho exkrementov. Tak to trvalo až do januára 2011. Medzi tým žena prišla o 6 zubov, ohluchla na jedno ucho a utrpela niekoľko zlomenín a ďalších zranení. A teraz báseň. Obžaloba začala muža a ženu týrať niekedy v roku 2009, keď ich zatvorila v byte a zobrala im doklady jej dôchodok. Podľa dokladov muž ženu zatváral v sebe, zobral jej 6 zubov aj ucho a nútil ju k požívaniu svojich zlomenín a zranení. Hlava poliata vriacou vodou prišla o ľadové sprchy. Medzi tým 6 zubov, jedno hluché ucho, niekoľko zlomenín a ďalších zranení trpelo paranoidnou schizofréniou a bolo na invalidnom dôchodku.
Žena mala kvôli kopaniu, mláteniu a znásilňovaniu mnoho podôb. Tak to trvalo až do januára 2011. Medzi tým paranoidná schizofrénia, prišla o 6 zubov, ochla na jedno ucho a utrpela niekoľko zlomenín a ďalších zranení. Mužové exkrementy žena polievala vriacou vodou. V tom čase muž trpel zatváraním v byte a bol obžalovaný z paranoidnej schizofrénie. Paranoidná schizofrénia mala mnoho podôb, od fyzického týrania až po invalidný dôchodok. Keď mali zlomeniny a ďalšie zranenia 45 rokov, žena začala požívať násilie. A ak máme čas, tak prečítam ešte jednu, a tá sa volá Ochudobnenie reči zo správ a výskumov. A vlastne ochudobnenie reči je takisto taký podľa psychiatrie symptom schizofrénie, keď vlastne nejak reč ľudí, ktorí s touto chorobou žijú, nejak je taká veľmi zjednodušená a nejak sa nevenuje nejakým komplexným témam, ale častokrát sa napríklad opakuje jedno slovo alebo nejaké vetné spojenie. A vlastne v tejto básni som sa nejak snažila ukázať, že ani ten mediálny diskurs okolo schizofrenie nie je nejaký veľmi sofistikovaný v mnohých prípadoch a vlastne ide o vlastne všetko, čo prečítam, sú ako keby vybraté a poprekladané správy z médií alebo prípadne z výskumných projektov. Z nemocnice utiekol nebezpečný schizofrenik. Z psychiatrie utiekol nebezpečný schizofrenik. Nebezpečný schizofrenik utiekol z blázinca. Nebezpečný schizofrenik utiekol z liečebne. Nebezpečný schizofrenik je na úteku. Nebezpečného schizofrenika hľadajú policajti so psami aj vrtuľník. Nebezpečný schizofrenik stále na úteku. Polícia pátra, polícia volá o pomoc. Schizofrenik zmizol aj so psom, schizofrenik už týždeň nezvestný. Schizofrenik utiekol, 2 dní ho nikto nehľadal. Bezradní lekári držia chorého na reťazi. 2 roky týral ženu trpiacu schizofréniou. Nože, kľúče a vriaca voda, sekerami, palicou a lopatkou. Ľudí so schizofréniou od ostatných odlišuje zvláštny príznak. Stránia sa okolia, smejú pri smutnom príbehu, boja sa prenasledovania či spiknutia. Pre okolie sa stávajú nevypočítateľní. Narušené vnímanie, blúdy a šialené hlasy, poruchy myslenia. Schizofrénia je podozrivo prieberčivá. Bežný vírus, ktorý môže spustiť schizofréniu. Mesiac narodenia ako rizikový faktor. Fajčiari, pozor, nikotín môže odštartovať nebezpečnú psychózu. Cudzie mačky radšej nechytajte. Zranenia hlavy môžu byť spúšťačom schizofrénie. Zajtra sa s chorobou možno zobudíte vy. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne a budem sa osobne asi aj my všetci tešiť na knihu, keď dokončíš rukopis, aby sme sa k týmto básňam mohli vrátiť. Michal a Talo, povedali sme v úvode, že ty si ex-básnik a práve prechádzaš tranzíciou do sveta prózy a práve v Stavangeri si pracoval na svojej prvej knihe prózy. Keby môžem ťa poprosiť, aby si ju krátko uviedol a potom nám prečítal úryvok? Áno, je to pekný večer. Je to zbierka poviedok, ktorá sa bude volať Všetko je v poriadku, všade je láska. A v tejto knihe nič nie je v poriadku a nikde nie je láska. A je to také vyprázdnené marketingové motto, ktoré ale súvisí s práve významom tej knihy a s tým, ako pracujeme s práve takýmito akoby motivačnými poučkami v svete, ktorý kolabuje. A tá knižka vychádza koncom júna alebo začiatkom júla vo vydavateľstve Literárna bašta. Je teda dokončená. A ja prečítam prvú vetu poviedky, ktorá sa volá Kosti, ktorá je z tejto knihy. Čo som si odmeral, že tá prvá veta trvá 4 minúty. Tá poviedka má 4 vety, áno. Takže toto bude tá prvá.
Prišla sem nakrútiť film o svojej babičke, je známa dokumentaristka z mesta, teraz chodí od domu k domu a hľadá niekoho, kto si babičku pamätá. Pri každom vchode znovu vyslovuje meno, ktoré si vymyslela, pretože jej babička žije celý život v meste a nikdy z neho nevyliezla a tu určite nikdy nebola. Film potom bude vystavovať v galérii a zverejní ho na internete, hovorí, v televízii nie, odpovedá, to dnes už veľmi nemá zmysel. Nevadí, že ste ju nepoznali, že ste o nej nepočuli, niečo mi o sebe povedzte, hovorí, usmieva sa a muž jej povie. Jeho rodina tu na Kopaniciach žije od nepamäti. On pracoval v armatúrke, ale tu zavreli a potom nemal čo robiť. A tak nahováral všetkým deťom, že je na pozemku za ich domami zakopaná kostra dinosaura a tak deti celé dni kopali. Niektoré kopali celé týždne a niekedy vykopali aj to, čo nemal vykopať nikto nikdy. A on ich pozoroval a opäť mal čím vyplňať čas. Ak sú tu nejaké deti, môžem ich niečo naučiť, hovorí ona, zorganizovať workshop, ale tu už dávno žiadne deti nie sú, odpovedá muž s kostrami. Posledné z nich nám zanechalo cintorín, pretože to bolo zvláštne dieťa. Neustále sa zaoberalo mŕtvými zvieratami, oslobodzovalo mŕtve myši z pascí a zbieralo uhynuté síkorky a drozdy a v starej šope plnej práchnivejúcich dosiek potom stlkalo dokopy krivé náhrobky a kríže a malou lopatkou kopalo jamy do zeme, ale toto dieťa nezaujímali kostry dinosaurov, tomuto dieťaťu sa tiež snažil nahovoriť, že má hľadať kostry dinosaurov, ale dieťa sa neobťažovalo odpovedať. Naďalej videlo iba tie svoje hlodavce, tie svoje síkorky a drozdy a kríže a náhrobky. A ja som to dieťa nemal rád, hovorí. Niečo mi na ňom nesedelo, niečo ma na tom dieťati desilo a hovoril to tak často a toľkým ľuďom a tak vážne, až to dieťa napokon sadlo do auta plného vecí a odišlo aj s rodičmi a už sa tu nikdy neukázalo. Úľava, doplňa suseda z vedľajšieho domu, aj ona všetko vedela. Všetko o dieťati od muža s kostrami počula a tak ju dieťa desilo rovnako a ona snívala o jeho odchode a snívala o ľadovom hokeji, v ktorom všetkých hravo porazila a snívala o mužovi s kostrami a celé roky čakala, kým jej prejaví svoju náklonnosť a snívala o tom a dúfala v to a on to neurobil a potom sa zjavil iný a ona už si nemohla dovoliť odmietnúť, ako by to vyzeralo, ale iný už je pod zemou a ona občas sníva o ľadovom hokeji a o mužovi s kostrami, ale tento raz ide o jeden a ten istý sen, pretože v ľadovom hokeji sotí muža s kostrami na zem a ľad pod nimi praskne a on sa ponorí do vody, ktorá je fialová a ona strelí gól a zápas skončí a to je posledný sen, aký jej ostal a opakovane sa k nej vracia a ona ho víta ako starého priateľa. Ale meno vašej starej mamy mi nič nehovorí, mladá pani, ospravedlňuje sa, ale skúste iných, veľa nás tu už neostalo, ospravedlňuje sa. Viac prázdnych stodôl než plných domov, ospravedlňuje sa. Bola učiteľka, ale deti jedno po druhom ubudli a ona nemala koho učiť, ospravedlňuje sa. Odvtedy už len tak čaká, dohovorí a zapozerá sa na drobné kopce za horizontom, ako by spoza nich malo každú chvíľu čosi prísť. A iný, ten, ktorého si nemohla dovoliť odmietnúť, pracoval v obchode a predával denne 2 chleby a 2 mlieka a 2 balenia ryže a 2 kilogramy múky a 2 vrecká zemiakov, to ak mal šťastie, a dúfal, že predá aj víno a predá aj pivo a slivovicu a vodku a borovičku a koňak, ale ľudia si tu vždy pálili vlastné, slivky rástli všade naokolo, človek sa o ne podkýnal a ak sa im nechcelo páliť, zobrali od suseda a ak sa nechcelo susedovi, sadli si do hostinca a nezdvihli sa hoci aj celý deň a potom iný nepredával ani jeden chlieb a ani jedno mlieko a občas predal trochu ryže a trochu múky a potom stál sám medzi prázdnymi regálmi a nebol si istý, čo presne sa stalo a potom zatvoril obchod a na jeho mieste otvorila väčší hostinec tá, ktorá jedla oranžové bobule, ale ani ten už nefunguje. Je z nás najstaršia a zdá ona si bude pamätať vašu babičku, no ak chcete hovoriť s ňou, mladá pani, budete musieť zísť dole cestou, druhá odbočka doprava, okolo 6-ročnej lipy, za ňou uvidíte opustený dom, kúsok od neho ďalší, to je ten, pri ktorom musíte zazvoniť. Ďakujeme veľmi pekne, Michal. A teda v júni, júli budeme sa tešiť na novú knihu s názvom Všetko je v poriadku, všade je láska. Eva, tento projekt mal zámer sprostredkovať literárne rezidencie, ale dôležitou jeho súčasťou bola aj prezentácia slovenskej literárnej tvorby na festivaloch literárnych na Islande a v Norsku.
A Eva, ty si čítala z pripravovanej zbierky poézie tvojej na festivale Kapitel v Nórsku. A zbierka je ešte v príprave a nebudeš teraz z nej čítať. No. Mohla by som ťa poprosiť, aby si predstavila, na čom pracuješ a čo si tam prezentovala. Dobre, ďakujem pekne. Napadlo mi, neviem, či to je vhodné, ale v mobile mám tie básne, takže ak by ste chceli, tak z mobilu prečítam jednu. Keby Dominika bola taká dobrá, alebo Laura. A vytiahli mi... No, super. Stačilo vyťahnuť len ten mobil, ďakujem pekne. Takže dobrý večer ešte raz. Tak volám sa Eva Luka a ja mám taký zaujímavý príbeh s týmito rezidenciami, pretože pôvodne som dostala rezidenciu na Islande. Veľmi som sa tešila hlavne na tie svetla, niečo podobné ako tu sa práve deje. Ale stala sa mi taká vec, že tesne mala som ísť 6. januára minulý rok a tesne pred Vianocami som si zlomila ruku, rameno, čo sa mi teda nikdy nestalo predtým, ale všetko vraj má byť prvýkrát. No a mala som ortézu 6 týždňov, takže som v žiadnom prípade si nemohla dať ani kabát, nie ešte proste niekam cestovať. Takže som sa musela s ťažkým srdcom vzdať tejto rezidencie. Ale potom som sa tešila z toho, že kosť mi zrástla a čo nakoniec je najdôležitejšie však. A zrazu ma prekvapili s tým, že môžem ísť do Norska na festival Literárny Kapitel. Práve sme tam boli s Julianou a s Michalom a s Justína a so Skúlim. A bolo to pre mňa veľmi krásne, pretože jednak som mala ruku celú, jednak som bola so svojimi milými ľuďmi a poprvýkrát som bola v Norsku, takže bolo to pre mňa fantastický zážitok. No a mala som pracovať na Islande na svojej zbierke, ktorá bude už 5. v poradí moja a vyjde na budúci rok v Skalnej Ruži a bude sa volať Nekromantik. No a ak dovolíte, tak z mobilu by som prečítala jednu alebo dve. Tak sa asi ospravedlním, pretože síce sa mi to podarilo otvoriť, ale je to také miniatúrne, že nejako sa mi ostane to tajomstvom. Tá kniha vyjde na... Vieš mi to urobiť? Nie. To je tá technika, že? Dáme to sme tomuto sa tešili. technickému problému 1 minútu. Ak sa nám ho podarí vyriešiť, Dobre. tak zaznie táto báseň. Ak sa nám ho nepodarí vyriešiť, tak, Ja som si tak je totiž to reklama na zbierku, ktorá vyjde budúci Áno, rok vyjde na v budúci Skalnej rok. Ruši. Bude sa volať Nekromantik a nepriniesla som si to kvôli tomu, že vlastne som nebola na tej rezidencii, takže som si myslela, že treba priniesť niečo z rezidencie. V každom prípade, aj keď som nebola na tom Islande, tak som na zbierke pracovala a pokiaľ bude niekto chcieť, tak na budúci rok veríme, že sa to podarí vydať, takže Nekromantik budúci rok. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme pekne. A
A som rada, že sa projektu Epic Residencies podarilo vlastne podporiť prítomnosť slovenskej literatúry na týchto festivaloch, ktoré potom často vedú aj k príležitostiam k publikovaniu a prekladu. Ďakujem vám veľmi pekne a dnes budeme mať ešte 2 panely. A nasleduje teraz panel s prekladateľkami, ktoré predstavia texty, na ktorých pôsobili, a potom máme záverečný panel. Tak ďakujem vám veľmi pekne a